50. výročie založenia základnej školy v Kline poukázalo na fakt, že keď sa chce, všetko sa dá. Za posledných pár rokov využilo vedenie školy v spolupráci so samosprávou mesta viacero možností k skvalitneniu vyučovacieho procesu. Nuž aj preto bolo čo oslavovať. Množstvo gratulácií, pochvál, ale čo je najdôležitejšie opodstatnených, zaznelo na fungovanie základnej školy s materskou v Kline v rámci 50. výročia školy. Kultúrny program samotných žiakov konajúci sa uplynulý piatok v kultúrnom dome podkreslil fakt, že v Kline sa školstvo za spomínané obdobie naozaj pohlo dopredu. Čo vám na základnej škole v súčasnosti, povedzme, najviac chýba? Ja si myslím, že v základnej škole v Kline mi nechýba absolútne nič. Ja som veľmi v Kline spokojná a snažím sa ako riaditeľka školy vytvárať pre mojich kolegov, ale aj pre našich žiakov to najlepšie, čo môže dať, príjemnú atmosféru, vzdelanie a tak ďalej. Chcem sa pochváliť, čím je škola v Kline výnimočná? Výbornými vzťahmi. Základná škola kooperuje spoločne s materskou, no a obe strany sú podľa všetkého naozaj spokojné. Ako vyhodnotíte z vášho pohľadu tú kooperáciu medzi materskou školou a základnou školou? Takže s pani riaditeľkou magistrou Alexandrou Janiakovou máme úžasnú spoluprácu. Je dostatok detí v materskej škole v súčasnosti? Áno, je. Máme 94 detí. Znamená, že rodičia v Kline sa majú radi všetci? Áno, všetci. Starosta obce Štefan Peňák vzhliada k budúcnosti školy nanajvýš pozitívne. Pozerám sa ako veľmi pozitívne a s nádejou do budúcna, lebo v našej obci máme stále dobrý prírastok detí, demografický vývoj ako veľmi dobrý, deti máme stabilizované, či každý rok nám navštevuje základnú školu 320-330 detí. Poďakovania a chvála bola v dané dopoludne udelená veľkému množstvu pracovníkov a činovníkov tejto dôležitej inštitúcie v obci. Snad najväčšiemu potlesku sa dostalo už 92-ročnej bývalej učiteľke Agnese Svetlošákovej, ktorá učila 43 rokov. Sú dnešné deti iné, ako boli v tých časoch, keď ste učili? Ani by som nepovedala, by som povedala skoro lepšie. V čom sú podľa vás lepšie dnešné deti ako tie, ktoré ste mali vy? Časti. Aj také sú odvážne. Základná škola v Kline dnes naozaj modernou inštitúciou pripravená zvládať výzvy a trendy súvisiace so všeobecným vzdelávaním. Takže všetko najlepšie k narodení nám. Z Klina pre televíziu Oravia, Tomáš Brna.